No. Deckám a potom pýtať, že kam sa chystajú. Dobre. Už sa to chystá, čo? Áno. Chystajú pohár, Janko. A čo budeš s ním robiť s pohárom? Koho obleješ? Luciu. Luciu obleješ? A chyť si to tak, len zo spodu si daj ruky a tak, dobre? Aby to nepadlo. Ty to odnesieš, dobre? Áno. Luci! Luci! Opatrne. A Lucku! Luci! Lucka! A ty čo tu robíš? Idem sa poliať, nemám to oblečenie náhradné. Nemáš tu oblečenie? Takže všetko len gaťky mokré, Á, dobre. A ty kam, na čo sa chystáš? Na výzvu Na od výzvu? Vegoša. Dánko nám dal výzvu a ideme to splniť. Takže ahoj, ja som Lenka Špaldová. Ja Sabina Maršalková. Lucia Vidanová a sme kolegyne zo zariadenia sociálnych služieb pre ľudí s mentálnym postihnutím Vstupte v Malackách. Týmto prijímame výzvu Danka Stopalského alias Vegoša, aby sme zrealizovali Tuto Ice Bucket Challenge. a ďakujeme Vegošovi, že za každý jeden páčik alebo like na jeho videu nám venoval euro. Takže vďaka nemu bude Vstupte bohatšie o viac ako 180 eur. Ďakujeme. Ďakujeme, Vegoš. Ďakujeme a sme pripravené. Takže Vegoš, ďakujeme. Ahojte. A Ice Bucket Challenge máme za sebou respektíve a urobili sme ho z lásky k Vegošovi. Vynikajúco varí, už sa teším dneska na obed. Rozhodli sme sa, že nebudeme nikoho vyzývať, aby sa oblieval studenou vodou, lebo v Brne je to veľmi príjemné. Ale myslíme si, že mali by sme vnímať ľudí, ktorí potrebujú našu pomoc a sú v našom okolí, takže rôznou formou si môžeme pomáhať a podporiť sa aj bez toho, aby sme si liali vodu na hlavu. Alebo sa nejak verejne prezentovali. Pomoc je rôznorodá. Nám napríklad vo Vstupte stačia, ak nám donesiete recyklovateľné poháre, napríklad z kávy alebo z takýchto zavaranín a my z nich vytvoríme takéto nádherné veci na nádhernú hubovú sezónu, ktorá sa tento rok naozaj podarila. Takže ďakujeme pekne za každú jednu podporu, vážime si ju.